Triedy prežitia. Od svojho založenia v roku 2012 HES katalogizuje stovky úrovní, entít, predmetov, skupín, ľudí a príbehov z celého sveta Backrooms s cieľom urobiť prechod touto rozmanitou ríšou menej nebezpečný pre tých, ktorí sú v nej uväznení. Tento cieľ je frustrujúco ťažký, dokonca aj so širokou škálou archivárov, ktorí pod hlavičkou HES pracujú. Z dvoch hlavných dôvodov. Náročný proces zhromažďovania dostatočného množstva údajov a nedostatočná interakcia širokej verejnosti s úplným obsahom záznamov, ktoré uverejňujeme. Zatiaľ, čo na prvom probléme sa neustále úspešne pracuje, druhý problém vyvoláva veľké obavy. Vypočítalo sa, že priemerný používateľ databázy strávi v najlepšom prípade pri každom jednotlivom zázname celkovo 27 sekúnd. Pravdepodobne na prelistovanie článku, aby našiel informácie, ktoré hľadá. Môže tak dôjsť k incidentom, pri ktorých nie je správne odvodená úpna povaha popisovaných javov, čo by mohlo viesť k stretnutiam nebezpečného a potenciálne nebezpečného druhu. Aby sa tomu zabránilo, bolo vyvinutých niekoľko snách o zmenu formátu použitého vo väčšine článkov v nádeji, že sa to napraví. Všetky boli prijaté pozitívne, ale priemerný čas sa zvýšil len o 7 sekúnd. To viedlo k tomu, že sa mnohí zle pripravili na potenciálne nebezpečné stretnutia. HES sa preto rozhodli, že snaha o predĺženie času stráveného čítaním článkov je zbytočná a namiesto toho by bolo pre jej vedu prospešnejšie, čo najlepšie využiť priemerný čas. Vzhľadom na to všetko by HES rád predstavil svoj najnovší prírastok do archívnej databázy – systém tried obťažnosti prežitia. Čo to znamená? Systém tried obťažnosti prežitia, v skratke systém tried, je komponent, ktorý možno pridať na začiatok položiek, ktoré katalogizujú úrovne s cieľom okamžite upozorniť čitateľov na nebezpečenstvo úrovne na prvý pohľad. Systém tried bude v krátkom čase implementovaný do všetkých nových záznamov a niekoľkých už existujúcich článkov o úrovniach v rámci skúšobnej prevádzky, pričom cieľom je zistiť spätnú väzbu od častých čitateľov a vyhodnotiť už spomínaný priemerný čas. Systém triedy sa delí na tri hlavné časti: bezpečnosť, zabezpečenie a počet entít. Bezpečnosť predstavuje, ako nebezpečná je úroveň vo všeobecnosti. Predvolená zložka bude mať nápis safe, bezpečný, alebo unsafe, nebezpečný. V závislosti od toho, ktorá verzia sa používa. Ak je úroveň označená ako bezpečná, vo všeobecnosti sa považuje za bezpečnú pre putujúcich, ktorí sa v nej nachádzajú alebo cez ňu cestujú. To však nemusí nevyhnutne znamenať, že hodnotenie bezpečné znamená, že v rámci úrovne nie je možné naraziť na žiadne nebezpečenstvo. Nebezpečenstvo nás prenasleduje bez ohľadu na to, kde sa nachádzame. Bezpečné hodnotenie jednoducho znamená, že vaše prežitie je v takto označenej úrovni zaručenejšie. Ak je úroveň označená ako nebezpečná, znamená to opak. V danej úrovni je zvyčajne veľmi ťažké cestovať alebo žiť. Nebezpečné úrovne môžu byť takto označené z rôznych dôvodov, ako je napríklad počet entít, zlé podmienky prostredia alebo nepriateľské skupiny ľudí, ktorí úroveň obývajú. Vezmime si napríklad úroveň 9, ktorá je notoricky známa svojím vysokým počtom entít a všeobecne nebezpečnou povahou, preto bola klasifikovaná ako nebezpečná. Človek by si myslel, že dosahu tejto úrovne nie je možné udržať komunitu, ale napriek tomu sa v nej niektorým putujúcim stále darí. V protiklade k tomu môže klasifikácia nebezpečný znamenať aj to, že úroveň je úplne neobyvateľná, ako napríklad známa úroveň 73. Dokonca aj keď je dobre pripravená, predpokladá sa, že sa v nej nedá prežiť, pokiaľ sa nedostanete do hradu, a to dokonca aj vtedy, keď do nej zasiahne tretia strana. Obe tieto úrovne dostali rovnakú klasifikáciu, ale skutočná bezpečnosť sa v oboch prípadoch líši. Zabezpečenie opisuje, ako dobre úroveň zmapovaná, ako ľahko sa ňou dá prejsť. Zabezpečenie úrovne môžu určovať také veci, ako je prostredie, terén, atmosférické podmienky, teplota, trvalé základne a tak ďalej. Predvolená zložka hovorí buď zabezpečená, alebo nezabezpečená. Zabezpečené úrovne majú zvyčajne triviálny priechodný terén, obyvateľné prostredie a sem tam niekoľko odolných základní. Dobrým príkladom bezpečnej úrovne by bola úroveň 11, ktorá je vo všeobecnosti známa ako hotspot pre cestovateľov
kvôli zriedka nebezpečenstvám a dodržiavaniu vyššie opísaných bezpečnostných ideálov. Na druhej strane nezabezpečené úrovne sa zvyčajne vyznačujú zmesou nepríjemného prostredia, nebezpečného terénu a niekoľkých, ak vôbec nejakých, základní. Príkladom nezabezpečenej úrovne môže byť úroveň 3, ktorá je veľmi nepreskúmaná, štruktúrálne nepevná, labyrintová úroveň, ktorá je plná entít, terénu, ktorý je takmer nemožné prejsť, a nepríjemne vysokých teplôt, ktoré môžu byť niekedy dokonca smrteľné. Predpokladá sa, že pojem počet entít je samozrejmý. Ide o odhad, ktorý vychádza zo zozbieraných štatistík a rozhovorov od pocestných aj operatívcov o entitách, nachádzajúcich sa v danej úrovni, ako aj možnosť stretnúť sa s nimi. Je potrebné poznamenať, že pri finalizácii tohto počtu sa zvyčajne neberú do úvahy pasívne entity, pretože nie vždy musia predstavať nepriateľskú hrozbu. Naopak, v niektorých situáciách môžu byť aj užitočné. Dobrým príkladom môže byť už spomínaná úroveň 11, ktorá sa považuje za úroveň s minimálnym počtom entít napriek obrovskej populácii pasívnych facelingov a psovitých, ktorí túto úroveň nazývajú svojim domovom. Keďže predvolené klasifikácie počtu subjektov sa líšia svojou povahou viac ako len jednoduchý kladný a záporný výsledok, každá predvolená klasifikácia bola ďalej podrobnejšie vysvetlená. Bez entít. V úrovni sa nenachádzajú žiadne nepriateľské entity s výnimkou príležitostných odídencov z inej skupiny. To však nemusí nevyhnutne znamenať, že v rámci úrovne neexistujú vôbec žiadne entity. Pasívne entity, ako už bolo uvedené, sa do tohto súčtu zvyčajne nezapočítavajú. Minimálny výskyt entít. V úrovni je minimálny počet entít. Zvyčajne to znamená, že nepriateľské entity nepredstavujú v úrovni hlavný problém a ich počet je v celkovej schéme zanedbateľný. Nízky výskyt entít. Entity majú v úrovni výrazný výskyt, ktorý síce nie je extrémne nebezpečný, ale môže spôsobiť určité problémy pocestným, ktorí sa ju pokúšajú preskúmať. Nízky počet entít znamená, že pri prechádzaní úrovňou sa cestovateľ počas svojej cesty určite stretne s jednou alebo dvoma nepriateľskými entitami, ale v prípade potreby bude mať spravidla dostatok času na oddych. Stredný výskyt entít. V tejto úrovni sa nachádza značné množstvo nepriateľských entít, čo znamená, že stretnutia sú v tejto fáze pomerne časté. Cestovatelia, ktorí skúmajú úrovne so stredným počtom entít, sa určite stretnú so znepokojujúcim množstvom nepriateľských entít a mali by sa mať vždy na pozore pred útokmi. Zamorenie entitami. V úrovni sa nachádza nepochopiteľne veľká populácia nepriateľských entít. Cestovatelia, ktorí prechádzajú úrovňami s týmto počtom entít, sa počas svojho prieskumu zaručene stretnú s viacerými útokmi. Prechod cez nepriateľské úrovne zamorené entitami sa vo všeobecnosti neodporúča, pokiaľ to nie je absolútne nevyhnutné, a to zo zrejmých dôvodov. Žiadna úroveň, ktorá vyžaduje, aby ste mali pri cestovaní vždy po ruke zbraň, by sa nemala považovať za ani zďaleka bezpečnú. Nezdokumentované entity. Množstvo nepriateľských entít, alebo skôr entít vo všeobecnosti, nie je známe. Cestovateľom sa napriek tomu odporúča, aby sa pripravili na najhoršie, pretože nedostatok informácií je nástrahou mnohých odvážnych. A teraz už na samotné triedy prežitia. Štandardné triedy prežitia. Trieda 0. Bezpečná, zabezpečená, bez entít. Táto obtiažnosť prežitia je určená pre úrovne, ktoré sa považujú za úplne bezpečné, bez akýchkoľvek entít alebo nebezpečenstiev pre životné prostredie. Pri tejto obtiažnosti možno očakávať ľahkú cestu úrovňou, bez skutočných nebezpečenstiev alebo hrozieb na ceste. Trieda 1. Bezpečná, zabezpečená, minimálny výskyt entít. Úroveň s touto obtiažnosťou prežitia sa považuje za prevažne nebezpečnú s niekoľkými hrozbami. Tieto hrozby sa môžu pohybovať od minimálneho počtu entít až po rozvrhnutie úrovne, v ktorej je mierne ťažké prežiť. Podobne ako pri triede 0, aj pri prechode úrovňami s touto obtiažnosťou by ste mali očakávať relatívne jednoduchú cestu. Trieda 2. Nebezpečná, zabezpečená, nízky výskyt entít. Úrovne, ktoré dosahujú túto obtiažnosť, začínajú byť pre cestovateľa nebezpečné, pretože sa v nich vyskytujú rôzne hrozby, ako napríklad entity alebo nebezpečné prostredia. Človek by mal počítať s ťažkým skúmaním tejto úrovne a mal by byť pripravený s potrebnými zásobami. Trieda 3. Nebezpečná, nezabezpečená, stredný výskyt entít. Úrovne s touto a vyššou náročnosťou začínajú byť pre človeka skutočne nebezpečné. Používa sa termín nezabezpečená, čo znamená,
že úroveň je menej dobre zmapovaná ako ostatné. Je v nej menej informácií o jej celkom usporiadaní a realita v nej môže byť pokrivená alebo zmenená. V úrovni s touto obťažnosťou možno očakávať viacero hrozieb, pretože sa v nej nachádzajú rôzne entity alebo nebezpečenstva. V úrovniach označených triedou 3 a vyššou sú vždy potrebné primerané zásoby. Trieda 4. Nebezpečná, nezabezpečená, vysoký výskyt entít. Úrovne s touto obtiažnosťou predstavujú vážnu výzvu na prežitie. Úrovňam označeným ako trieda 4 a vyššie by ste sa mali vyhýbať, pretože predstavujú veľké nebezpečenstvo. V úrovniach s touto obtiažnosťou možno očakávať množstvo entít a nebezpečenstiev a ak sa má úroveň preskúmať, pre bezpečnosť sú určite potrebné vhodné zásoby a zbrane. Trieda 5. Nebezpečná, nezabezpečená, zamorenie entitami. Úrovňam označených touto obťažnosťou prežitia sa za každú cenu vyhnite. Tieto úrovne predstavujú extrémnu hrozbu pre každého, kto ich preskúma, pretože sa určite dostane do vážneho nebezpečenstva. Dá sa očakávať, že bez vhodného vybavenia zbraní a zásob človek v týchto úrovniach vôbec neprežije. Trieda 5 slúži aj ako posledná zo štandardných obťažností prežitia. Doplnkové štandardné triedy prežitia. Trieda obývateľná, bezpečná, udržateľné komunity bez ohrozujúcich entít. Táto trieda znamená, že úroveň je úplne bezpečná pre život s astronomicky nízkou pravdepodobnosťou akéhokoľvek významného nebezpečenstva v danej úrovni. Príprava na útoky entít za každých okolností je zbytočná, rovnako ako príprava na náhle zmeny prostredia alebo smrteľné zmeny terénu. Je potrebné poznamenať, že sa rozlišuje medzi obyvateľnými úrovňami a úrovňami triedy 0. Úrovne triedy 0 zvyčajne nie sú nebezpečné, ale nemajú potenciál na to, aby sami o sebe udržali trvalé komunity. Na druhej strane obyvateľné úrovne triedy sú relatívne bezpečné a zároveň majú potenciál pre trvalý život. Dobrým príkladom obyvateľnej úrovne je Karmínový les. Trieda mŕtva zóna. Environmentálne rizika, prísne neobývateľná, potenciálne anomálne entity. Klasifikácia tejto triedy znamená, že daná úroveň sa považuje za úplne nevhodnú pre ľudský život. Môže to byť spôsobené rôznymi faktormi, napríklad bezprostredne nebezpečným prostredím, napríklad úroveň 420, prítomnosťou látok smrteľných pre človeka, napríklad úroveň 11,2, alebo anomálnymi javmi, ktoré spôsobujú, že úroveň je z nejakého nevysvetliteľného dôvodu neobyvateľná, napríklad úroveň 790. Mŕtve zóny však nie sú úplne neprekonateľné. Niektoré z nich sa dajú bezpečne prekonať, alebo v nich dokonca žiť, s vhodným vybavením a prípravou. Preskúmanie týchto tried nie je výkon, ktorý by ste mali brať na ľahkú váhu a mali by ste si ho vopred dôkladne naplánovať, aby ste mali čo najvyššiu šancu na prežitie. Trieda N/A. Neexistujúca, bez hmoty, nevhodná pre život. Táto trieda je zriedkavo udávaná trieda, ktorá sa priraďuje úrovni, ktorú nemôžno preskúmať bežnými prostriedkami, napríklad palác mysle, alebo úrovni, ktorá už neexistuje, napríklad úroveň 907. Trieda zmenené. Nebezpečná a nezabezpečená. Nezdokumentované entity, zmenené súbory. Toto je trieda, ktorá sa prideluje predmetom, ktoré boli výrazne zmenené mimoriadnymi prostriedkami. Táto trieda sa neudeľuje často, pretože zmenené dokumenty sa niekedy dajú ťažko spozorovať. Trieda sa však vždy prideluje článkom v okamihu, keď sa tieto zmeny zistia. Úrovne, ako je napríklad úroveň 721, boli z tohto dôvodu zaradené do triedy zmenené. Trieda Omega. Skrytá dokumentácia, klasifikované vlastnosti, chránené entity. Omega sa prideluje úrovniam, ktoré boli utajené z dôvodu, že položka obsahuje citlivé informácie. Podobne ako zmenená, aj táto trieda sa udeľuje len zriedkavo, pretože našim poslaním nie je utajovať informácie pred verejnosťou. Táto trieda existuje len pre prípady, keď to musíme urobiť, keď je bezpečnejšie, aby sa o tom verejnosť nedozvedela, ako keby sa to dozvedela. Príkladom používanej obťažnosti prežitia by bola úroveň 302. Neštandardné triedy prežitia. Trieda neurčená. Záhadné vlastnosti, neznáme informácie, nezdokumentované entity. Táto obťažnosť prežitia je určená pre úrovne, ktoré neboli dostatočne preskúmané na získanie potrebných informácií potrebných na ich dokumentovanie. Tieto úrovne sú zvyčajne veľmi záhadné a väčšina informácií o nich je neznáma alebo neurčitá. Odporúča sa, aby ste sa týmto úrovňam vyhýbali s opatrnosťou, pretože sa v nich môžu vyskytovať
neznáme nebezpečenstva. Trieda variabilná. Premenlivá bezpečnosť, silne nestabilná, rozmanitý počet entít. Táto obťažnosť prežitia je určená pre úrovne s viacerými oblastiami s rôznou bezpečnosťou, pričom niektoré sú výrazne nebezpečné a iné bezpečnejšie. Jedna jediná obťažnosť prežitia by na definovanie úrovne tohto druhu nefungovala. Preto je potrebná trieda variabilná. Trieda v štádiu riešenia. Neurčená bezpečnosť, nezabezpečená, neznámy počet entít. Táto obťažnosť prežitia sa zvyčajne používa v nových, nezdokumentovaných úrovniach, ktoré čakajú na správnu klasifikáciu. Používa sa rovnakým spôsobom ako trieda neurčené. Hoci trieda neurčené nečaká na klasifikáciu, je jednoducho neznáma. Trieda integrálna. Dôležité súbory, rozmanitá realita, zdokumentované fenomény. K tejto triede nie sú zatiaľ žiadne informácie. Je použitá na úroveň 181. Táto úroveň je úrovňou chránených jaskyň a je prístupná len pre členov. Trieda poľovný revír. Nepriateľský centralizovaný dozor, všade prítomne nebezpečenstvo za každých podmienok, žiadne bezpečné lokality. Trieda poľovný revír je len pre silné žalúdky. Je povolené prečítať si dokumentáciu, ktorá bola pridelená úrovni 611. V záujme vášho zdravia a zdravého rozumu nestupovať za žiadnu cenu. Dúfame, že tento sprievodca našim systémom tried obťažnosti prežitia bol užitočný a že ste sa dozvedeli o fungovaní tejto zložky trochu viac. Úlohou HAS vždy bolo urobiť z backrooms bezpečnejšie miesto a táto zložka bude, ako dúfame, ďalším krokom k tomu, aby sa tak stalo. Dúfame, že vďaka takémuto usporiadaniu našej databázy budú môcť putujúci rýchlo zistiť, ktoré úrovne sú bezpečné a ktoré nie. A to na prvý pohľad pri otvorení vstupu. Ďakujeme a prajem vám šťastný nový rok 2023. HAS, zlepšovanie ľudstva.